Takže čierne na bielom, ja už neviem, čo viacej chcete vidieť. Pozrite sa tu na hore. Vidíte to? Takto vám ukážem tú oblohu. Pýtam sa, keď nejaký expert vie z letectva, čo znamená toto všetko, akože ja si myslím, že viacej už dokazovať tieto veci není nutné. Oni už sa nehambia proste to ukazovať takto, proste nahulváta normálne ľuďom, jak je počmáraná tá obloha. Neprestanem o tom rozprávať, budem stále o tom rozprávať, pretože je mi jedno, či je to dobrý človek, zlý človek, všetci dýchame jeden rovnaký vzduch, proste pijeme rovnakú vodu a jeme podobné jedla, podobné, hovorím všetko. A toto sa mi naozaj už nelúbi. Toto sa mi naozaj nelúbi. Proste pýtam sa, nech dajú normálne, jasné, kto môže lietať v našom vzdušnom do piče. Kto môže lietať vo vzduchu a keď sú to napríklad aj civilné lietadla, úplne môžu byť. Pýtam sa, chcem, aby nejaký odborník išiel a monitoroval to, čo vypúšťajú. 24/7 celé leto. Pýtam sa, tuto máte čierne na bielom. Máte to čierne na bielom proste a toto treba zastaviť, lebo toto sa jedná o každého jedného z nás. Vidíte to, nepozerajte sa do telefónov, začnite si to fotografovať, točiť videá, prosím vás. Keď vám je dôležité zdravie. Ďakujem pekne.